Vážené dámy, vážení páni, ctení hostia, dovolte mi v mene Slovenského národného múzea vás privítať na našom pracovisku Slovenskom národnom múzeu v zámku Vojnice. Dovolte mi, aby som povedal pár slov o Marianovi, o ktorom je naša publikácia Palkovské štúdie 1, ktoré patrilo v minulosti k rakúskej monarchii. Dovolím si osloviť generálneho riaditeľa Slovenského národného múzea Bratislava, doktora. Biele predpadajúce na túto knihu predstavujú symbol čistoty a zároveň znamenajú, že kniha i napriek kontroverzným poznatkom bola autorom napísaná bez hnevu a predpojatosti. Tieto mince, ktoré dopadli na publikáciu, znamenajú, že texty knihy prinášajú väčšie a trvácnejšie bohatstvo ako mince samé. Ďakujeme veľmi pekne za inauguráciu. Teraz si dovolím pozvať vokálny súbor Vox Trenčína. Nech sa páči. Doktorovi Rastislavu Pudelkovi, generálnemu riaditeľovi Slovenského národného múzea a predovšetkým profesorovi Jaromírovi Valstrékovi. Teraz poprosím o príbytok. S tým pozdravom in honorem Dei et in honorem Vini otvoril toto šampanské a nalial, takže salve Vini. Palkovského štúdia 2. Na vaše zdravie a hlavne chcem poďakovať autorom. Pripýtajú zdravie. Veľa vážené dámy, vážení páni, týmto považujeme slávnostnú časť inaugurácie za ukončenú a teraz si vás dovolím všetkých pozvať na malé občerstvenie do klubovne Vojnického zámku. Samozrejme vám veľmi pekne ďakujeme za vašu účasť a vašu publikáciu si môžete prevziať po vašej pravej strane. Dovidenia.